Ženy 40 plus a vyššie, mám tu výborný balíček pre vás s týmto fantastickým sérom v hodnote 74 eur zadarmo. Ale poďme sa po poriadku pozrieť na to, že pre koho je dobrý a ako tieto produkty fungujú. Sú tu dva krémy, ktoré majú patentované zloženie Wolfirm a chcem, aby ste trošku o tom vedeli. A obsahujú rastlinné kmeňové bunky z pupočníka ázijského, čo je veľmi vzácna zložka v kozmetike. Ďalej biomimetický peptid a peptid podporujúci objem pleti. No ale skrátka, to znamená, že sú to krémy, ktoré podporujú prirodzený vzhľad pleti. Krémy, ktoré podporujú vypnutie pleti, bojujú proti ochabnutiu. Krémy, ktoré sú protivráskové, ktoré fungujú ako prevencia, ale riešia aj hlboké vrásky a krásne pleť liftingujú a vypínajú. Sú to krémy, ktoré sú naše najvýživnejšie, najviac liftingové a sú určené pre ženy zhruba od 40 rokov viacej. A je tu fantastický denný krém s ochranným faktorom 30, čo je úplná nutnosť, a nočný krém. Tieto krémy každý hydratuje 12 hodín pleť a počas tých 12 hodín sa tam uvoľňujú aktívne látky, ktoré sú práve tie protivrástkové hydratačné. Je to dvojička, ktorá zabezpečuje aj práve to rozjasnenie pleti, takže pekne pleť rozjasňujú. A majú takýto šikovný dávkovač, takže vy nezachádzate do krému, nejako si ho neznehodnotíte, čiže vyjde vám presne tá dávka, ktorú na pleť potrebujete. Darčekom v tomto balíčku je úžasné regeneračné sérum s vitamínom C a E. Je to sérum, ktoré práve podporí tie hĺbšie vrstvy pleti. Keď chcete mať fantastický výsledok, nestačí používať iba krémy. To sérum je protivráskové, vďaka nemu je pleť pružná, hydratovaná, jednoducho podporuje tvorbu vášho prirodzeného kolagénu, elastínu, kyseliny hyaluronovej. Ak vás trápia pigmentové škvrny, tak práve rieši aj toto. Ak máte popraskané presvitávajúce steny cievok, tak tie spevňuje a bráni tvorbe ďalších. Úžasne je po ňom pleť rozjasnená, ak máte aj nerovnomerný tón pleti, celkovo taká pružná, vláčna a šťavnatá. Táto dvojička, alebo teda trojička, je výborná práve pre ženy, keď ste v období menopauzy, ak ste už možno v období perimenopauzy, alebo máte aj náročné nejaké práve stresujúce obdobie, možno prechádzate nejakou liečbou a nemusí to byť na vás vôbec vidieť. Tento balíček je v ponuke len do 16.8. a toto sérum v hodnote 74 eur je tam ako darček, tak neváhajte, ozvite sa mi a už môžete čoskoro začať používať a vidieť výborné výsledky na pleti, ktoré sú overené našim výskumným ústavom, našimi dermatológmi a ja sama ich používam.